Predstavte si, že máte horúci sen s kamarátom vášho manžela a pritom preťahujete nohu vašej najlepšej kamarátky. Dámy a páni, kniha Tabu a Baja Dolče. Kniha rozpráva príbeh Diany, ktorá žije v manželstve a túži po dieťati. Jej manžel jej však veľa pozornosti nevenuje. Je to príbeh o prehodnocovaní toho, čo v živote vlastne chce, jej zásadách a uvedomovaní si nejakej svojej vlastnej hodnoty a samozrejme ceste za pravou láskou. Od tejto knihy nečakajte veľa akcie. Ja osobne som mala pocit takého prirodzeného života a takého plynutia, kedy k nejakým veciam nejako postupne dojdeme, nestanú sa z ničoho nič alebo na základe nejakého veľkého boomu. Aj keď osobne nie som fanúšik romantických trojuholníkov, v tejto knihe mi táto tematika nejako nevadila. A kniha otvára aj vážnejšie témy, ako sú napríklad problémy v manželstve, problémy s plodnosťou a podobne. Avšak krásne sa to vyvažuje aj humornými scénami a humornými hláškami. Diana používa knihomorské nadávky alebo také knihomorské povzdychy a ja som to absolútne milovala. 3-krát sláva autorke za tento nápad, proste geniálne. Ja to asi začnem fakt používať v realite, lebo to bolo fakt super. A viete, ako čítate nejakú spicy scénu, kde postava sníva, leží vedľa niekoho v posteli, ale ani sa nepohne a nevydá ani hlások, aby si to osoba vedľa nej všimla a pokojne spala? No, tak v tejto knihe nie. Tu sa pritom bude trieť o nohu najlepšej kamarátky. Geniálne. Kniha ma bavila a čítala sa mi jednoducho skvelo. Páčila sa mi aj nejaká tá osudovosť, ktorú bolo cítiť medzi hlavnými postavami a určite je plusom aj to, že kniha má dva pohľady, takže sledujete dané situácie aj z Dianinho, aj z mužského hľadiska. Záver je zaujímavý, nečakaný a doslova vám vyrazí dých. Trochu ma síce mrzí, že sa v ňom objavuje taká tá urobím si unáhlený záver a nenechám ťa to vysvetliť dráma. Myslím si, že k záverečnej myšlienke, ktorá je veľmi pekná, by sme mohli prísť aj bez nej. Za seba môžem túto knihu odporúčať najmä tým, ktorí stále veria na pravú a osudovú lásku. A taktiež aj tým, ktorí chcú zistiť, aká láska je vlastne v živote najdôležitejšia. Kniha nie je úplne čisto ľahká oddychovka a sú tam aj vážnejšie témy, ale podľa mňa aj tak stojí za prečítanie. Mimochodom, vidíte, ako tá kniha vyzerá? Tá kniha je vizuálny skvost a skôr ako do knižnice za mňa patrí do vitríny, vyzerá úžasne. Pre viac podobných recenzií ma môžete sledovať na mojich sociálnych sieťach. Pre koho by to bolo dôležité, tak táto kniha má happy end a my sa vidíme pri ďalšej knihe.